Toto je hol z najväčšieho outletu a sekáču na Slovensku. Ešte predtým, ako začnem, vám chcem pripomenúť, že na mojej stránke zikartis.com sú stále trička a náhradelníky 20% zľave, takže bež sa pozrieť a kúpuj. Pred niekoľkými dňami som bola v Outlet Galeria v Sučanoch a našla som tam viaceré nádherné kúsky. V tomto videu vám ukážem, čo som našla a na konci uvidíte aj try on haul, takže počkajte do konca. Hello, tak práve sa nachádzame v Sučanoch a ideme do Outlet Galeria Sučany. Je to najväčší sekáč na Slovensku, dali tam práve nový tovar, takže sme mega zvedaví, čo tam bude a ideme sa pozrieť. Ako prvú vec tu mám túto North Face mikinku. Je krásna biela, mega sa mi páči ten materiál. Je veľmi pohodlná a zároveň taká tenká. Ja milujem biele veci, takže toto pre mňa úplne bolo 10 z 10. Je skvelé, že Outlet Galeria Sučany je nielen ako sekáč na hornom poschodí väčšinou za 50 centov, ale dolu aj ako outlet. Takže tam viete nájsť takéto krásne vintage kúsky za super ceny. Ako ďalšie pokračujeme mikinami, je táto cute mikinka s uškami. Ona je síce detské číslovanie, asi 152. Dvojka mám pocit. Tá farba je úplne nádherná a je veľmi mekúčka a ja keď som si ju skúsila, tak mi bola dobrá aj napriek tomu, že je to detské číslovanie. No proste ukážem vám už takto rýchlo, ako krásne to vyzerá, úplne je to cute. Veľmi mekúčke aj takto na zimu, proste krásny úlovok, ja hovorím znovu 10 z 10. Pokračujeme ďalej, nekončíme pri svetroch mikinách, toto je krásny sveter značky Zara. Už som ho mala niekoľkokrát na sebe, mega sa mi páčia tie volaniky. Je to oversize strich, takže rukávy úplne hrubé, veľké. A aj takto vzadu na chrbte, pozrite sa, aké krásne má tie volány. Úplne som z toho nadšená, vyzerá to ako nejaký nádherný kvietok. No a červená farba mi príde, že sa mi mega hodí k mojim tmavším hnedým vlasom. Takže I love it, počkajte si na záver na try on haul. Inak je mekučký a má krásny príjemný materiál. Ako ďalší svetrík značky George je tento nádherný svetrík modrej farby. Je tiež taký oversized, veľmi sa mi páčil ten strih a je krásny mekučký. Pozrite sa, ako krásne mečujem s tým pozadím. Proste farba, strih za mňa úplne nádherné, všetko hodnotím proste skvelo. Milujem také tie oversize svetriky, do ktorých sa zavalíte a úplne ste comfy, všetko v pohodičke, dáte si čiapku, šál, dobrý čajík a idete proste von. Teraz prejdem na nohavice, tie mám síce len jedny, ale fakt stoja za to. Sú to Levi's gate, úplne takéto nádherné, oversize tiež, vlastne straight strich. Páči sa mi, že v tomto sekáči outlete majú aj veľmi veľa Levi's nohavíc. Tu vidíte, aké to je special, vlastne to sú asi moje prvé Levi's gate, si myslím. Takto krásne vyzerajú a potom ich ešte uvidíte aj na mne. Straight strich sa mi veľmi páči, ja celkovo mám radšej také baggy jeans alebo straight, proste nie obťahnuté, nie skinny. Takže za mňa nádhera. Pozrite sa, aké krásne, elegantné, čierne, s dlhými rukávmi. Sú z HM-ka, je to veľkosť 34. Páči sa mi, ako majú na sebe také trblietavé prvky. Ako už o mne viete, ja čiernu farbu moc nemusím, ale keď je to doplnené takýmto nejakým nádherným štýlom ako trblietky, tak to fakt stojí za to. Veľmi sa mi páči, že majú taký elastický materiál a dĺžka je tiež skvelá. Nie sú ani krátke, ani mega dlhé. Takže na konci videa opäť uvidíte na mne. Ako ďalšiu krásnu vec, tu mám toto úžasné tričko s balónovými rukávmi. Ja som úplne unesená z toho strihu, ešte teraz pred videom som ho žehlila a si hovorila, že wow, toto je úplne ja. Značka NAKD. No proste uvidíte, ako krásne vyzerá na mne, veľmi nádherné. Nezvyčajná farba, taká by som povedala tehlovo starorúžová, ale ten rukáv, tam by sa mi vošli normálne aj 4-5-6 rúk. Ono to vytvára taký nádherný oversize, krásny efekt. Ďalej tu mám košelu značky Ralph Lauren. Neviem, či to dobre vyslovujem, ale nádherná košielka. Mega sa mi páčili tie farby. Rúžová s modrými pásikmi. Takže vidíte, že v tomto nádhernom outlete nájdete aj takéto značkové kúsky vintage veci. Táto blúzka proste je krásne. Páči sa mi, že takéto elegantnejšie kúsky pribúdajú do môjho šatníku, keďže ja som väčšinou zvyknutá na taký možno trošku športovejší štýl a pokiaľ idem na nejaké akcie, tak si dám aj nejaké šaty, sako a tak. Druhá košielka je zo Zary. Veľmi sa mi páči, je modrá, pásikavá, biely podklad. Ten strih je úplne elegantný. Proste uvidíte, ako vyzerá na mne. Ja si ju veľmi, veľmi pochvaľujem. Jednoducho taká klasika, ktorá nesmie chýbať, samozrejme biele blúzky, ale toto tu je veľmi oživujúci prvok, čiže tá modrá krásne dodá taký šmrnc do vašho šatníka.
Predposledný kúsok z holhu, tu mám tento krásny kabát. Ja kabát ako taký asi ani som nemala úplne. Je to od značky Etam, má nádhernú farbu. V poslednej dobe som si veľmi obľúbila hnedú farbu, takže tento kabátik skôr na také jesennejšie alebo jarné obdobie, teraz v zime by mi trošku bolo zimšie v ňom. Cute gombiky, krásne vrecká, takže ja si len pochvaľujem. No a poslednú vec, tu mám tento veľký, mohutný kabát. Je úplne húňatý, extrémne obrovský. Ja si ho dám rovno takto na seba, aby ste ho už hneď videli a predstavili si ho na mne. Povedal by som, že taký Macklemore style. Samozrejme, nie je to žiadny pravý kožuk. Pozrite sa, ako krásne sa tam vie zababušiť. Ešte je k tomu takýto, dal by sa to použiť aj ako šalík. Ja som to mala aj niekedy ako šalík, môžete to použiť aj ako opasok. A proste tá farba mi prišla mega originálna. Je v ňom veľmi teplúčko, keďže je taký huňatý, mohutný. A toto mi príde ako nádherný, nádherný kúsok. Poď sa so mnou pozrieť na najväčší second hand a outlet na Slovensku. Volá sa Outlet Galeria a nájdeš ho na Hlavnej v Sučanoch. Momentálne tam dorazila nová kolekcia z Paríža a sú tam nádherné kúsky za super ceny. Nájdeš tam množstvo druhov oblečenia ako kabáty, svetríky, kabelky a o mnoho viac. Určite si pozri originálnu vintage kolekciu, ktorá práve dorazila. Aj páni a chalani si prídu na svoje, pretože je tu veľký výber sák, bund a pánskeho tovaru. Nechýbajú tu ani obľúbené vintage a Y2K kúsky značiek Karl Kani, Nike, Adidas, North Face a mnoho ďalších. Na druhom poschodí nájdeš všetko za 50 centov. Tu sa naozaj oplatí nájsť si svoj úlovok. A na záver mám pre teba tip a skvelé odporúčanie. Pokiaľ máš svoj sekáč alebo si plánuješ nejaký otvoriť, tak Outlet Galeria slúži aj ako veľkoobchod. Takže ti môže tieto trendy vintage kúsky dodať ako dodávateľ. Pokiaľ máš záujem, tak ich určite kontaktuj a určite sa bež pozrieť na TikTok a Instagram Outlet Galerie. Ulož si toto video a do komentu označ niekoho, s kým by si do tohto sekáču šiel. Maj sa pekne. Pokiaľ ťa zaujal tento haul, určite hoď like, do komentu môžeš napísať, ktorá vec sa ti na mne páčila najviac. Určite sa bež pozrieť do Outlet Galeria Sučany. Majú tam nádherné kúsky, ako ste mohli vidieť aj vo videoblogu predtým, takže určite si tam nájdete svoje. Najviac mi pomôže, keď budeš zdieľať toto video a my sa vidíme už na budúce. Maj sa pekne, pa pa!